Prvé veci, ktoré vám napadli, boli aké? Cymbali ste vo folklórnom súbore. A tak sme si strihali, že kto, že to, kto povie. To povie. No, tak vyhral som ja a hovorí to ono. Kto vyhral v tomto prípade? Ja som mal kameň a ty si mal nožnice. Ja vždy neviem, kto prehral a vyhral. Ja? Ty si prehral. Ja mám titanové nožnice, tak počkať. Hej, ty. Dobre, ja mám močový kameň v tom prípade.